Aký je to pocit takto z tej druhej strany niekedy? Proste vám uvidím, takže tam sadneme do toho štúdia. A vy moc často som pozeral, že nechodíte takto na rozhovory. Nepozývajú ma. Hej, hej. Myslíte, že máte čo povedať? Dneska áno. Hej. Neprišli vám nejaké také, predsa však bola tá výmena taká celkom ostrá medzi vami a pánom Matovičom, neprišli vám nejaké také správy, hejty a tak, lebo on teraz, že vraj má nejakú fyzickú potičku, akurát dneska som to videl niekde na mítingu. Skôr to boli podporné e-maily, statusy, ktoré som dostával. Ja moc nie som na sociálnych sieťach, len na jednej a tam to bolo viac menej pozitívne. OK. A čo sa týka novinárskej obce? Žiadne reakcie. Ja nie som veľmi medzi novinármi ako keby vnímaný ako jeden z nich. Aha, som aha. Skôr taký vok samotár, ktorý si robí, čo chce. Aha, OK. Tak poďme na to.